Skládky odpadu potrápia nejedného primátora či starostu obce. Skládka v Bolerázi si niesla minulosť ešte z čias komunistického režimu. To, že neboli dodržiavané všetky normy, museli riešiť obec Boleráz a mesto Trnava dodatočne. Cez pomoc Európskej únie sa skládku podarilo ekologicky stabilizovať a rekultivovať. Keďže bežný človek vyprodukuje za rok okolo 250 až 300 kg odpadu, nedá si ho nevšímať. Nepotrebné veci sa však množia a ak nie je skládka odpadu riadne regulovaná, mohla by narobiť problémy, tak ako to bolo v prípade nelegálneho vývozu v lokalite obce Boleráz asi 1 km za zastavanou časťou obce. Tak odpad na túto skládku sa začal najprv teda na čierno vyvážať niekedy v 70. 80. rokoch minulého storočia. S tým, že potom v roku 1983 bola táto skládka preklasifikovaná z neriadenej na riadenú a skládkovanie prebiehalo až do konca roku 1998, kedy bola skládka oficiálne uzavretá. Toto miesto bolo kedysi obývané, bola tu uzatvorená, oplotená osada a podľa historikov aj v Západoslovenskom múzeu v Trnave sú vykopávky, patrí táto osada do obdobia staršej doby bronzovej, čiže je to aj vzácne nálezisko a samozrejme aj narušilo to tú krajinu, pretože ľudia tu mali svoje sady, mali tu svoje vinohrady a je to naviazané na stred obce, čiže veľa ľudí tu chodilo za relaxom. Ja ešte môžem povedať, že ako chlapec sme sa tu chodievali lyžovávať na tie svahy a sánkovať. Takže to rozhodnutie v tej dobe bolo podľa mňa veľmi nešťastné a veľmi zlé. Komunálne odpady sa vyznačujú takou zvláštnosťou, že sa v nich môže nachádzať všetko. To znamená, tí ľudia do tej popolnice, do tej smetnej nádoby môžu dať hociaké ťažké kovy, nebezpečné veci. Čiže odhadnúť, kedy všetko bude zlikvidované alebo odbúrané, to je 500 rokov, 1000 rokov, ja neviem. Po uzavretí skládky v roku 1998 bolo mesto zaviazané ako bývalý prevádzkovateľ k tomu, aby ju vrátilo do pôvodného stavu a preto dalo v rokoch 2002 až 2003 vypracovať projekt rekultivácie. Mesto viackrát, konkrétne 7-krát žiadalo o nenávratné finančné príspevky, o grantovú pomoc z rôznych či už predstupových programov Európskej únie, z aktuálneho programového obdobia, takisto z norského finančného mechanizmu. Až teda na 7-krát bolo mesto so svojou žiadosťou úspešné. V medziobdobí došlo aj trošku stavným poruchám na tej skládke v Bolerázi. Museli sme sanovať niektoré konštrukcie, ktoré sa tam predtým vykonávali. Došlo k poruche, k trhlinám na opornom múre, tým pádom mohlo dojsť ku kontaminácii povrchových vôd, lebo tam v tej údolnici bol taký prírodný potôčik, ktorý v čase dažďov sa aj aktívne vyskytoval. Čiže hrozilo tam naozaj kontaminácia takýchto vôd, preto sme museli zastabilizovať tú hrádzu minerálnym tesnením, opravami toho oporného múrika. Dokumentácia na rekultiváciu bola hotová v roku 2010. Stavebné práce sa začali realizovať od júna 2012 do júla 2013. V podstate cieľom tohto projektu je prinavrátenie bývalej skládky do krajiny. Hej. S tým, že jedná sa o plochu 8 hektárov, ktorá je teda, dá sa povedať, relatívne v dotyku so zastávaným územím a s hľadom k eliminácii možných ekologických rizík bolo nutné tento projekt zrealizovať, k čomu aj mesto bolo zaviazané a dá sa povedať, po 15 rokoch od uzavretia sa to podarilo. Teším sa, že to tu bude zrekultivované, zrevitalizované, že sa toto naše krásne miesto, nazvané Pod zámkom, vráti opäť do krajiny, do prírody, že tu budú vysadené stromy.
Namiesto obalov z potravín, plastových fliaš či rozbitého skla budú na kopci za bolerázom postupne rásť vtáčie višne, kráľovské orechy, duby či javory. Rekultiváciou zlepšujeme životné prostredie, aby nás však odpad v budúcnosti nezahltil, dôležitá je aj jeho separácia. Triedením odpadu dávame starým veciam nový život.